Na to, že plechovky od nápojov a iné kovové obaly má zmysel triediť, sme sa boli spoločne s Viktorom Vincem pozrieť u recyklátora týchto druhov materiálov. Všetok materiál pochádzajúci z triedeného zberu, ale aj z priemyselných zdrojov, privezený k recyklátorovi hliníka, musí prejsť po rozobratí naskladnených balíkov dôsledným roztriedením. A to preto, že nejde o rovnorodý materiál, ale zmes rôznych kovov i nekovov. V prvej fáze je potrebné oddeliť na prepravníku železné kovy prostredníctvom magnetického separátora, následne prepravník putuje do drviča, kde sa zvyšné materiály podrvia na menšie časti a ďalším prepravníkom sa potom dostávajú k separátoru železných kovov, kde sa oddelí hliník od ostatných zvyšných materiálov. Často sú to rôzne plastové odpady. Následne sa potom takto vytriedený materiál skladuje v rozsiahlej hale, kde sa pripravuje na ďalšie spracovanie, či už je to spracovanie formou pyrolízy, kedy sa z materiálov pri teplote okolo 500 stupňov odstraňuje farba a plastové komponenty, alebo proces recyklácie pokračuje ďalej až do taviacej pece, kde sa hliníkový odpad zahreje až na teplotu približne 720 stupňov Celzia a prostredníctvom liacich kanálov sa vyformujú takéto ingoty alebo panely z čistého hliníka. Pyrolízou sa dajú spracovať napríklad aj takéto hliníkové tuby od liečiv, ktoré po takomto spracovaní sú pripravené na konečné rozstavenie a opätovnú výrobu nového obalu u niektorého z výrobcov obalov. Keď vidíme, čo všetko sa dá bez problémov zrecyklovať, je nesmierna škoda, že hliníkové obaly pravidelne nachádzame v zmesových kontajneroch, v dôsledku čoho následne končia na skládkach odpadu. A nezriedka skončia aj v prírode, kde sa potom rozkladajú celé 10 ročia. Takže Viktor, dneska si absolvoval ďalšiu zaujímavú exkurziu a v nadväznosti na to, čo si už videl na skládke odpadu, by som sa ťa chcel spýtať, aký máš odkaz pre občanov Slovenskej republiky, čo by mali robiť s plechovkami? Ja mám pocit, že ten odkaz je po každej tej exkurzii rovnaký, ale rovnako dôležitý. A očividne, keďže mnohé tie veci stále nefungujú, tak ich treba opakovať. Takže to, že to zopakujeme dnes, je podľa mňa stále prínosné a dobré. Jednoducho tá plechovka je neuveriteľne vzácnym materiálom. Špeciálne ten hliník tej plechovke je neuveriteľne vzácnym materiálom, ktorý sa dá opakovane do nekonečna recyklovať ako sklo a ušetrí sa, myslím, že 95% energie, než keby sa to malo robiť z primárnej suroviny. Takže to treba len dobre hádzať, tak ako všetky tie ostatné veci, nevyhodím ich do zmesového odpadu, lebo pravdepodobne skončia tak na skladke. Keď ich hodím do správneho kontajnera, to znamená buď do kovov alebo do plastov, ak sa zbierajú plechovky v plastoch, tak skončia tu. A keď skončia tu, tak sa z nich stanú nové hliníkové produkty. Takže proste len nekašľať na triedenie a dobre to triediť. Krásne si to povedal. Tak. Ďakujeme krásne Viktorovi a tešíme sa na ďalšiu zaujímavú exkurziu. Ďakujeme, dovidenia. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpark verejnosti a staňte sa našim odberateľom.